Ďalším bodom programu dnešnej akademickej slávnosti je promócia čestných doktorov Technickej univerzity vo Zvolene. Prosím promótora, jeho honorábilitu, docenta doktora inžiniera Jaroslava Šálku, prorektora univerzity, aby vykonal slávnostný promočný akt. Vaša magnificencia, vážený pán rektor, mám tu česť vám oznámiť, že Vedecká rada Technickej univerzity vo Zvolene na svojom zasadnutí 14. júna tohto roku schválila návrh Vedeckej rady Lesníckej fakulty a v súlade so zásadami pre udeľovanie titulu doktor honoris causa Technickej univerzity vo Zvolene a podľa ustanovení zákona o vysokých školách rozhodla udeliť titul doktor honoris causa Technickej univerzity vo Zvolene profesorovi, doktorovi prírodných vied, inžinierovi Michalovi Marekovi, doktorovi vied, a doktorovi Giovanni Giuseppe Vendraminovi. Teraz si dovolujem požiadať jeho spektábilitu, docenta inžiniera Williama Pichlera, dekana Lesníckej fakulty, aby predstavil doktorandov profesora Mareka a doktora Vendramina. Vaša magnificencia, vážený pán rektor, vážené slávnostné zhromaždenie. Profesor, doktor prírodných vied, inžinier Michal Marek, doktor vied, sa narodil 17. augusta 1954 v Mladej Boleslavi v Českej republike. Vysokoškolské štúdium absolvoval na Lesníckej fakulte Vysokej školy zemedelskej v Brne. V roku 1983 získal na Československej akadémii vied titul kandidáta biologických vied v odbore fyziológia rastlín. V roku 1986 získal titul doktor prírodovedy. V roku 1992 habilitoval na docenta na Prírodovedeckej fakulte Palackého univerzity v Olomouci. V roku 1999 sa stal riaditeľom Ústavu ekológie krajiny Akadémie vied Českej republiky a zároveň obhájil doktorskú dizertačnú prácu a získal titul doktora vied v odbore fyziológia rastlín. V roku 2001 sa stal profesorom v odbore ekológia lesa na Mendelovej univerzite v Brne. Profesor Marek je v súčasnosti riaditeľom Centra excelentnosti Centra výskumu globálnej zmeny Akadémie vied Českej republiky. Profesor Marek výsledky svojej bohatej vedecko-výskumnej aktivity zúročil v množstve publikácií. Celkovo publikoval 279 odborných článkov, z čoho 69 v karentovaných časopisoch. Vydal 5 monografií a 3 vysokoškolské učebné texty. Jeho celkový impaktový faktor za obdobie rokov 2000 až 2010 je 54,52. Profesor Marek po celú dobu svojej profesionálnej dráhy mal veľmi úzke kontakty so slovenskou odbornou verejnosťou. Koncom 80. rokov pracoval s kolegami z Biologického ústavu Slovenskej akadémie vied na lokalite Báb pri Nitre. Intenzívna je jeho spolupráca s Technickou univerzitou vo Zvolene, Slovenskou poľnohospodárskou univerzitou v Nitre, Lesníckym výskumným ústavom vo Zvolene a Ústavom ekológie lesa Slovenskej akadémie vied vo Zvolene. Profesor Marek úzko spolupracuje predovšetkým s katedrou prírodného prostredia a katedrou fytológie Lesníckej fakulty. Profesor, doktor prírodných vied, inžinier Michal Marek, doktor vied, patrí medzi najvýznamnejších vedecko-pedagogických pracovníkov nielen v Českej republike, ale aj v širšom stredoeurópskom priestore. Preto ako medzinárodne uznávanej vedeckej autorite v oblasti lesníckych, ekologických a environmentálnych vied udeľujeme profesorovi, doktorovi prírodných vied, inžinierovi Michalovi Marekovi, doktorovi vied, titul čestný doktor Technickej univerzity vo Zvolene. Doktor Giovanni Giuseppe Vendramin
sa narodil 15. novembra 1957 v Brunico v Taliansku. Po absolvovaní štúdia lesného inžinierstva v roku 1981 na Lesníckej fakulte vo Florencii, v rokoch 1981 až 1983 pracoval na Ústave pestovania lesa Lesníckej fakulty vo Florencii a od roku 1985 pracuje ako výskumný pracovník na Ústave šľachtenia lesných drevín. Od roku 2008 je riaditeľom Ústavu genetiky rastlín v divízii vo Florencii. Od začiatku pôsobenia na Ústave pre šľachtenie lesných drevín sa doktor Vendramin začal zaoberať problematikou populačnej genetiky lesných drevín. Pokračovaním aktivít pracoviska doktora Vendramina bolo, že v polovici 90. rokov posunuli výskum do oblasti molekulárnej genetiky, čím sa ústav aj vďaka doktorovi Vendraminovi vypracoval na špičkové pracovisko v medzinárodnom meradle. Na tomto mieste je potrebné osobitne vyzdvihnúť najmä dva projekty 5. a 6. rámcového programu Európskej únie, a to projekty Fossilva a Evol3, na ktorých spolupracovala aj Technická univerzita vo Zvolene. Doktor Vendramin má mimoriadne bohatú publikačnú činnosť. Zoznam publikovaných prác zahŕňa celkom 295 publikácií, z toho v 6 prípadoch bol autorom, editorom alebo spolueditorom knižných publikácií. V 158 publikácií publikovaných v karentovaných časopisoch a v Science Citation Index má viac ako 5000 citácií s nárastom cirka 500 SCI citácií ročne. Zásadný význam má aj medzinárodné pôsobenie doktora Vendramina. Od roku 2001 pôsobí ako funkcionár JUFRO, koordinátor odbornej skupiny 20400 Genetika. Vedecká erudovanosť doktora Vendramina, jeho vzťah k Technickej univerzite a našej krajine, ako aj doterajšia spolupráca boli podnetom pre udelenie titulu doktor honoris causa Technickej univerzity vo Zvolene za medzinárodný prínos vo výskume v oblasti populačnej a evolučnej genetiky lesných drevín. Ďakujem o spektábilite dekanovi Lesníckej fakulty za predstavenie doktorandov. Vaša magnificencia, vážený pán rektor, dovolujem si vás požiadať, aby ste v zmysle práva, udeleného vám prezidentom Slovenskej republiky, vzali na vedomie zhodnotenie činnosti profesora doktora prírodných vied, inžiniera Michala Mareka, doktora vied, a doktora Giovanni Giuseppe Vendramina a dali súhlas k slávnostnému promočnému aktu udelenia titulu doktor honoris causa Technickej univerzity vo Zvolene. Vaša honorabilita, vážený pán promotor, so záujmom som si vypočul hodnotenie a váš návrh, aby na dnešnom slávnostnom zhromaždení bol udelený titul doktor honoris causa Technickej univerzity vo Zvolene profesorovi, doktorovi prírodných vied, inžinierovi Michalovi Marekovi, doktorovi vied a doktorovi Giovanni Giuseppe Vendraminovi ako prejav uznania ich celoživotnej vedeckej a pedagogickej práce. Naplňa ma uspokojenie, že tento titul udeľujeme špičkovým odborníkom, medzinárodne uznávaným vedeckým autoritám s blízkym vzťahom k vedeckej komunite našej univerzity. Na základe právoplatného uznesenia Vedeckej rady Technickej univerzity vo Zvolene a v súlade s príslušnými právnymi predpismi dávam týmto súhlas k slávnostnému promočnému aktu. Predtým príjmite vaša honorabilita, vážený pán promotor, slávnostný sľub doktorandov. Prosím účastníkov slávnostného zhromaždenia, aby povstali k slávnostnému sľubu. A prosím pána profesora Mareka o zloženie sľubu. Slibujem, že vždycky uchovám v paměti Technickou univerzitu ve Zvolenu a budu jí nablízku svojí autoritou, pomocí a radami.
Slibuji, že budeme i nadále prohlubovat vědecké poznání, pracovat v prospěch rozvoje světové vědy, kultury a umění. Slibuji, že budeme rozvíjet vzájemnou spolupráci a přispívat k šíření pravdy a pokroku po světě. Now I would like to ask Dr. Vendramin to take the oath. I promise that I will keep in mind the Technical University in Zvolen forever, and I will be close at hand with my authority, assistance, and advice. I will keep extending scientific knowledge and working in favor of further development of world science, culture, and art. I will develop mutual cooperation and contribute to dissemination of the truth and progress in the world. Prosím prítomných, aby si sadli. Vážený pán profesor Marek, vážený pán doktor Vendramin, keďže ste splnili všetky podmienky, ktoré predpisujú príslušné právne predpisy Slovenskej republiky, týmto vás vyhlasujem slávnostne za doktora honoris causa Technickej univerzity vo Zvolene a udeľujem vám všetky práva a privilégiá, ktoré sú s týmto titulom spojené. Ako potvrdenie toho vám budú odovzdané medaila a diplom, ktoré budú symbolizovať vašu príslušnosť k akademickej obci Technickej univerzity vo Zvolene. Teraz si dovolujem požiadať vás, vaša magnificencia, vážený pán rektor, aby ste odovzdali medailu a diplom čestným doktorom Technickej univerzity vo Zvolene. Ďakujem jeho magnificencii rektorovi a jeho honorábilite promotorovi za vykonanie promočného aktu. Vážené slávnostné zhromaždenie, o vystúpenie teraz požiadal profesor Marek. Prosím ho, aby sa ujal slova. Dear Dr. Vendramin, you may take the seat now. Pane rektore, honor respectabilis, páni děkani, vážení členové vědecké rady, vážení přátelé. Je to dnes opravdu pro mě velmi, velmi slavnostní den a o to je tento den pro mě milejší, že sedím mezi přáteli.
mezi vámi, mezi mými drahými kolegy ze zdejší alma mater. Opravdu si toho velmi vážím. Dovolte, abych v několika větách se ohlédl i trochu zpátky do oboru, který mi byl to štěstí dáno realizovat celý svůj život. A to je problematika systémové ekologie, analýzy produkčních procesů lesních dřevin, reakce lesních dřevin ekosystémů, působení globální změny. Je to nádherné dobrodružství. A já si myslím, že vy všichni, kteří pracujete v lesnictví, víte, jak je les, studium lesa, lesnictví jako obor, nádherná věc. To si myslím, že vám nemusím připomínat. A není žádným tajemstvím, že Michal Marek se ekofyziologii lesních dřevin učil na Slovensku. Nemohu nevzpomenout nebo jeho inženýra Kolka, nebo jeho profesora Kostreje, profesora Brestiče, profesora Škvareninu, mé drahé kolegy, doktorku Dittmarovou, docentku Střelcovou, inženýra Previcera, jako lidi, kteří stáli u počátku mé profesní kariéry, jako lidi, kteří mě doprovázeli a jsou doteďka mými milými kolegy. Nemohu zapomenout na moji terra maternum Báprinitre, Polana, stacionáry, kde jsem skutečně začínal, kde jsem měl to možnost, že poprvé jsem třeba měřil fotosyntézu vzrostlého dubu a měl jsem ten pocit, teď, Michale, teď máš prsty na tepu. A bylo to nádherný a toto dobrodružství, zaplať pánbu, mě drží do teďka. Měl jsem to štěstí, že jsem vstoupil do oboru, který za posledních 20-30 let udělal obrovský rozvoj. Skutečně ekofyziologie lesních dřevin, speciálně zaměřená na tok energie a látek, udělala obrovský skok. A to nejen aplikací nových. Vážený pán profesor, veľmi sa ospravedlňujem, dovolím si vás požiadať o prerušenie. Vážené slávnostné zhromaždenie, našu akademickú slávnosť poctí svojou návštevou prezident Slovenskej republiky. Dovolujem si teraz požiadať jeho magnificenciu, rektora univerzity, aby sa v súlade s protokolom odobral privítať a uviesť do auly jeho excelenciu prezidenta republiky pána Ivana Gašparoviča.